Milí diváci televízie Kľúč, pozdravujem vás z tohto krátkeho rozhovoru, ktorý teraz ešte spravíme pred reláciou. V prvej línii máme tu veľkého bojovníka, veľkého youtubera, Rudka Vaského. Áno, som tu, zdravím, hlasím ešte odtiaľto, toto je, čo, toto je studio? Slobodný vysielač. Slobodný vysielač. No, ale teraz robíme pre Kľúč od a mám tu takú jednu vec. Tuto máme novinky, do ktorých si sa dostal. Áno. No, tuto konkrétne nie, to je z mojej kandidatúry. Aha. Ale tuto... Ináč, Martin Daňo ťa volil, KS. Áno, do parlamentu, ale toto je ešte zo župných volieb. Aha. To je zo župných volieb, tam sme spravili 3,5%. Ale tuto v tých druhých novinkách... Aha. Tu je článoček, docent na ulici chcel ukončiť bezdomovectvo. Toto je presne o docentovi Liskovi, ktorého si ty vlastne odhalil, objavil a priniesol verejnosti. A toto sa vlastne dostalo do týchto novín, no to videlo nejakých možno 5000 ľudí, možno neviem koľko presne. A bol tam aj odkaz na tie videá? Lebo ja mám celý playlist o docentovi Liskovi. Ten sa tam nedostal, ale to teraz môžeme práve spomenúť. Lebo k tomu chcem smerovať, lebo ty si vlastne otvoril túto problematiku, o ktorej dosť mnohí ani nechceli hovoriť, boja sa jej hovoriť. Máme 70 000 bezdomovcov a ty si našiel bezdomovca, ktorý už teda nežije, ale ktorý aj pripravil nejaký materiál na ukončenie bezdomovectva. On aj spomínal, že nejak to aj Ficovi chcel predostrieť. Aj vstúpil do strany Smer, preto lepšie, keby si to pozreli celý playlist, lebo to rozpráva celý ten jeho príbeh, to je na neviem koľko videí. Počkaj, ty nemáš... Že by si ukázal na mojom hlavnom kanáli, to je Rudolf Vasky Čucik, a tam je celý playlist, tam sú všetky videá s pánom docentom Liskom, jak sa ho stretol, jak sa na nej chodili, jak dostal rakovinu, jak proste vyhodili ho von, zmerali mu krvný tlak, zmerali EKG, lekár povedal, EKG dobre, krvný tlak dobrý, bum, vyhodil ho von a trpel na rakovinu. No tak nakoniec chudák zomrel a nemal ho to pochovať. Takže normálne ho chceli zobrať do kafilerie, ak nejakú zdochochlinu a spáliť ho a bolo. Takže my sme potom s Martinom Daňom organizovali jeho pohreb. Krásny pohreb sme mu spravili, aj to je tam. Takže všetko, celá tá genéza doktora Liska je tam. Tak to by bolo najlepšie, keby si to pozreli na mojom kanáli. Zaujíma ma skôr teraz tá jeho koncepcia, z ktorého prišiel. Ty si ho aj reálne videl? Tak to bolo napísané, ja som to celé nečítal. Ale ja som čakal, že dobre, keď to dá Smeru, ako sa oni k tomu vyjadria a tam tieto vyjadrenie, čo by Smer mal, ja by som to skontroloval s tou knihou, o čom hovoria. Lebo takto pre mňa to celé čítať dopredu a bez toho, že by sa oni k tomu vyjadrili, je to také proste zbytočné. Ale ja som chcel vedieť, ako sa oni k tomu postavia. No a nič... sa mu nikdy nepodarilo. On plánoval, že vybaví rozhovor medzi mňou a Ficom. Však tam je aj jedno video. Pán Lisko pripravuje stretnutie s Ficom. No ale oni, nemali čas. A v tom čase Smer, to bola ešte špina, ešte nedošlo k očisteniu Smeru. No, lebo však predtým však celá alternatíva bojovala proti Smeru. Však my sme všetci bojovali proti Smeru, však Smer to bol najväčšia špina. Ale nie, že každý v Smere bol špina, ale však to je zo Smeru. Naď, zo Smeru, Kolíková Smer, Korčok Smer, Zala Smer. Všetka tá špina, čo mi teraz sa potvrdilo, že je špina, to bolo vtedy v Smere. No, takže my sme vlastne bojovali proti Smeru a... lebo to bolo mainstreamová táto špina odpad. No a vďaka vražde Kuciaka došlo k očisteniu Smeru. No. Dobre, ale vrátime sa späť k Liskovi. No a on si myslel, že vybaví mi stretnutie s Ficom, no ale to nevybavil. No a takže skôr zomrel, než vybavil niečo s Ficom. No. Ty túto oblasť aj často si riešil v tých videách, veď pamätám si na tom zátiši, keď si napríklad Hanzušovi dával odkaz, že nech sa príde sem pozrieť. Áno, aby proste nikto si tú biedu, mizériu,
ktorú tento režim tu vytvoril po 89. nikto nechce vidieť, nikto nechce o tom počuť, lebo by to museli riešiť. A zároveň aj veľmi zaujímavý rozhovor bol s Kaníkom, ktorý bol vtedy symbolom takého monstra protisociálneho. A ja som mu vtedy tam navrhoval, však dobre. On hovorí, no to nemôže byť rodosárstvo. No dobre, pán Kaník, máte pravdu. Nie je, to bolo rodosárstvo, keby ste mali nejaké upratovačke v nemocnici, má ten istý plat ako špičkový chirurg v nemocnici. Áno, to bolo rodosárstvo. Ale keď skončia prácu a idú na penziu, no ten špičkový chirurg má takú istú ekonomickú hodnotu ako tá upratovačka, pretože on nič nerobí, ani tá upratovačka nerobí. Takže platiť rovnakú penziu dvom nič nerobiacim ľuďom nie je rovnostárstvo, ale je to odôvodnené tým, že oni majú rovnakú ekonomickú hodnotu. Keď ten dotyčný robil chirurga a upratovačka robila upratovačku, no tak jasné, nemôžeš dať na úroveň upratovačky chirurgov plat, jasné. Ale v tom momente, ak ju do penzie, už obidva majú tú istú ekonomickú hodnotu pre spoločnosť. Tak už nemôžeš dávať chirurgovi viac, pretože bol chirurg, a upratovačke menej, pretože bola upratovačka. Teraz už obidvaja sú nič nerobiaci. Takže ak budeš robiť ako chirurg a bude robiť ako upratovačka, jasné, nebudú mať rovný plat. Ale keď už ten chirurg nič nerobí a upratovačka nič nerobí a ostatní stovky tisíc penzistov nič nerobia, no tak tu už potom ide zabezpečiť všetkým dôstojné bývanie, dôstojný život, aby nikto z tých penzistov neživoril. Bez ohľadu na to, či bol chirurg, či bol raketový inžinier, či bola pomocná sila v závodnej kuchyni, či tam bola upratovačka, to už neprichádza do úvahy v prípade penzistov, pretože oni ani už nič nerobí, tak preto mali by mať rovnakú príležitosť dôstojne žiť, pretože už neprinášajú žiadny ekonomický prínos, preto by nemali mať jeden väčšiu penziu, druhý menšiu penziu. Nie. Ste rovnaký a rovnako dôstojne, aby žil, či už si robil raketového inžiniera, či už si robil špičkového chirurga, či už si robil upratovačku, či už si robil obyčajného robotníka. Už teraz, keď si na penzie, pán, ja som to vysvetlal, jak sa volá, no, Kaník, pán, už by mali mať na penzii rovnaký príjem, aby všetci rovnako dôstojne mohli vyžiť. No a on toto nechápal. O, však toto bol na penzii, tento chirurg, toto on dával viacej. Áno, dával viacej, však si mohol našetriť aj viacej. Však keď ten chirurg mal dostáva tisícový plat a tá upratovačka dostáva 650 eurový plat, no ja som vedel, že ten chirurg si môže našetriť na starobu, ale tá upratovačka nemôže našetriť na starobu tak, ako ten chirurg. Takže tu my nebudeme brániť nikomu si zabezpečiť nejakú súkromnú penziu. Nech sa si platia. Ale keď už skončia, všetci nech žijú, nech majú možnosť žiť dôstojne. Všetci do jedného, bez na to, čo bol jeden alebo čo bol druhý počas toho aktívneho života. No a toto on nechápal, alebo nechcel pochopiť. No. Riešil si túto oblasť potom napríklad aj s Osuským, ktorý... Áno, to on, čo on ešte čo on urobil. On bol aj nie, že v Národnej rade poslanec, ale on bol aj poslanec za staré mesto Bratislava. A tam nejaký kadehák vyhodený dal návrh zákona pokutovať žobrákov. A ja keď som to počul, čo? Pokutovať žobrákov? To ako? Veď ten žobrák tam žobre, pretože nič nemá. A tohoto nič nemajúceho človeka ideš pokutovať? Však keď nechceš, aby ten žobrák tam žobral, tak mu pošli tam policajto,
pán Žobrak, tu máte 10 eur a choďte preč. On bude rád, pôjde preč, lebo čo mu tam ľudia dávajú? 50 centov, 20 centov, 10 centov a takto by išiel preč. Ale nie, dať mu pokutu a čo tú pokutu bude platiť? Však by mal peniaze o niečo pre, ty idiot. Proste totálna idiotina. No a potom, ja som na toto pýtal, ja som bol v parlamente, a mne som to, aby mi odpovedal, prečo hlasoval, či hlasoval, lebo ja som takto spýtal, že vy ste hlasovali za toto. Choďte sa tak niečím, mi hovorí. Ale ty fašistská svinia, som povedal. Bolo v roku 2014, 13, nie, tak nejak to bolo. No, a potom mi dal facku, za to, že som povedal fašistická svinia, to bolo 2016, som mi dal facku. A povedal, že som ho nazval fašistická svinia, ale však to bolo pred, neviem koľko rokmi. A keď som vtedy ho konfrontoval, ja som mal, zase som mal moje turistické plátno, kde som mal ukazoval, že ako končia Slováci, že či to chce vidieť, ne, choďte preč, tak dobre, ja som si nerozprával. Ale niekto tam bol vedľa stojací človek a on mi začal hovoriť, za to môžu komunisti a toto. A ja mu hovorím, teraz tu už komunisti nevládnu, to sa deje teraz. A proste, tak som mal si rozhovor a hovorím, počúva, prišiel ku mňa, dal mi facku. No, takže, a potom sa, prečo? Povedal, že som nadával mi do fašistickej svine, ale ja som jemu tam nenadával. Ja som to povedal pred rokmi, no ale, tak, no proste, títo ľudia sa nechcú tomuto zaoberať. Však prečo som tam bol, Osusko sa tam stretol, tam bol Matovič, tam robil Bašábel pred Bonaparte. A ja som išiel Matovičovi ukázať, pán Matovič, tuto, čo to sa deje? Nie že Fico kradne, ale pozrieť, ako tu ľudia také biede žijú, že skáču pod vlak. A ja som to chcel dať Matovičovi. A ja som o tom potom Matovičovi hovoril, nie, o nie. Fico, on jeho zaujíma, koľko Fico kradne, ale tu nie je o kradnutie, tu ide o túto biedu, poďme riešiť biedu. A jasná vec, keď bude treba riešiť kradnutie, v rámci riešenia biedy ideme potom kradnutí, ale najprv začneme riešiť biedu tohto národa. No ale on nikdy nechcel. Ešte posledné dve otázky, lebo pomaly pôjdeme do štúdia, do vysielania. Otázka číslo 1 a tá súvisí práve s týmto, lebo Danko teraz si vybojoval to, že bude ministerstvo cestovného ruchu. A keď niekto proste niekde žobre, tak to samozrejme potom aj odlákáva tých turistov. Si potom povedia, no tak neprídeme do tej Bratislavy, lebo tam sú všade žobráci. Takže či by si aj neporadil Dankovi, aby vyriešil túto otázku bezdomovca a pomohol tým cestovnému ruchu? Tak. Keď dokázali stovky tisíc Ukrajincov ubytovať, prečo ty nedokážeš ubytovať týchto našich bezdomovcov? To isté, čo sme spravili pre Ukrajincov, prečo nerobíme pre Slovákov? Áno. A ani jeden sa tohoto nechce chytiť. Ani jeden toto nechce riešiť. Čak riešiť tak, sme dokázali stovky sa Ukrajincov ubytovať, dokážeme ubytovať teraz našich slovenských bezdomovcov. Ja som inak o tom robil a dával som otázku všetkým poslancom Národnej rady. Iba zopár odpísalo, ale odpísal napríklad Vyskupič, čo je zo Sasky, že áno, bolo by to dobré riešenie dať tie kontajnerové mestečka, potom keď sa vyrieši tá celá kríza s Ukrajincami, dať ich slovenským bezdomovcom. Že stalo by za to uvažovať o tom. Uvažovať, no. Ale ešte posledná otázka. Teraz aj si spomínal to, že komunisti teda tu už nie sú a tak ďalej, však celé sa to udialo na základe toho tej takzvanej nežnej revolúcie. Áno, všetko orapovali, všetko vyrapovali. A dokonca aj taký, nazvime to, možno by som to nazval taký polo-oligarcha, možno úplný oligarcha, lebo podľa tých medializovaných informácií má peňazí dosť. Zoroslav Kolár, ktorý je teraz hviezdou slovenského internetu, tak dokonca aj on sa vyjadril, že to nebolo celkom tak, ako on čakal, lebo v tom odkaze Budajovi povedal, že on ho považoval za nejakú hviezdu vtedy, ale teraz, keď si uvedomí, ako to celé dopadlo, takže už by štrengať nešiel. Áno, však on práve to bolo odrok. Celá táto nežná revolúcia bol podvod na orabovanie, čo tu naše národy vytvorili, aby sme boli orabovaní.
A čo si inak myslíš, teraz posledná otázka, o tých videách, v ktorých odhaluje Zoroslav Kolár rôzne postavy ako Daniel Lipšic? No, dobre, sa získavame informácie, ktoré by sme ináč nezískali. Tak, ako zdroj informácie, to je... A bude to niekde viesť? Niečo? Tak, keď sa... keď sa získavajú nové vedomosti o niečom, tak postupne, ale tak jak keby, že bude niečo, určite bude niečo viesť, tak keď niekto nejako niečo vynájde, no tak je niečo nové, tak skôr alebo neskôr to niečo bude viesť, to ako keď oni vynašli párnu lokomotívu. Vieš, že pánu lokomotívu, bude to niečomu viesť? No, jasné, bude to niečomu viesť, skôr alebo neskôr. No, a teraz máme nielen pár lokomotívy, teraz máme elektrické, teraz máme všelijaké tieto rýchlovlaky, ktoré letia 400 km rýchlosťou, áno. No, ale vtedy on to nevedel, ten kto vynašiel pánu lokomotívu, že to bude viesť, no tak určite. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. A tešíme sa, za chvíľku ideme do vysielania, do slobodného vysielača, tak potom aj divákom odporúčam, aby si vypočuli aj v prvej línii Rudolfa Vaského. Ďakujeme pekne, Rudolf Vaský. Dobre. Čaute.